Ja som si zaskúšal čtvrtú vyštartovanú, ja som si všimol na ich základe zaujímavý prvok a to bečka, ktorá je zatlačená úplne do rámu mašinky, ale takto si profesionálne nevzájme. Ale to je dobrý znamená nejakú katastrofu, ale tak... Nemáme ani bečku v rozhodovací množstvo tých, ktoré musíme vybaviť na beru. Nakoniec.